že nie do rána. Jasne, že nie, to ste vy ženské, ste chladné a pevnejšie ako tá brána. A verím silou, a viem, že počúvaš, tak odstou bránu lebo rozbijem. Chcem počuť spievať bolcov, raz príde čas. Ja viem, že sa dočká, spravím ťa šťastnou. Ak dnes večer nie, tak odpoveď prosím nie. Otázka dňa, sú tu medzi vami nejaký mužský? Otázka, čo by otázka života, sú medzi vami nejaké dievčatá? Tak si to predstav, že vyleziem hore a naše telá splynú v jedno. Čo majú potom, že sú vaši doma, mne je už teraz všetko jedno. A verím si ho, a viem, že počúvaš moju spoveď, tak otvor bránu, lebo rozviem. Ja nechcem nič o tvoju odpoveď, raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočká a ty povieš áno, spravím ťa šťastnou, to ti